Áno, Monika asi potrebuje ísť do banky a zmeniť PIN. Mi posielajú asi v pošte. Bude to asi 2 týždne. Karol, keď si peniaze nie sú na účte, prosím ťa, musíš ísť do banky zase. Tu je sa maximum PIN tries exceeded a druhá hovorí to isté, maximum PIN tries exceeded. To znamená, že je asi PIN code zmenená. A Boska vám milujem, prosím ťa, opravte situáciu banky. Moja adresa je Adolf Benza Apartment 414 700 West 192. ulica New York City, New York. Zip code je 10040 United States of America. Moje telefónne číslo je tu na je 646 75 64 302 646 756 4302. Moja adresa je 700 West 192. ulica Apartment 414 New York, New York, 10040 USA. Pošlite mi informácie na adresu tiež a katalóg. Tu sú vaše adresy a informácie. Boskávam a opravte banku. Asi PIN code nepracuje.